Ja som poštár Jano a chcem vám predstaviť Katku. Dobrý deň, vítame ťa, vítame vás. Barborka, chceme ťa pozdraviť z školy a natáčame pre teba scénku z pošty pre teba, lebo toto je pošta pre teba a pošlame Janka do terénu. Katka, počujeme sa? Katka? Áno, Katka. Po dlhej a namáhavej ceste som Barborku Vicaňovú v tej Amerike, Amerika, našiel. Takže chcem ti povedať jeden odkaz, ja ako poštár Jano, že Barbora, chýbaš mi, poviem ti. Ticho, veď ja mám preslov. No dobre, Barbora, vieš, prečo mi chýbaš? Ja mám proste najviac... Ticho, buď. Barbora, chýbaš mi. Lebo mám kvôli tebe najviac vymeškaných hodín a nemá kto so mnou dopisovať písomky. Baša, len ti poviem toľko, že neukazuj toto žiadnym Američanom, lebo si budú myslieť, že sme niekde v Rusku, lebo tieto steny tu nás sú úplne strašné. Natoč jej ten novú stenu hore. Natoč jej ten luster. Nemám úlohu z matiky, kto by... To je jediná pekná vec na tejto škole, Barbora. Aj nové stoličky. Jano vraví, že sú veľmi praktické, že Aďo už 10 krát zaspal, či 7, či koľko. O 2 týždne. Monča, poď niečo povedať. Barbora, sme nekompletní, sme úplne nekompletní, je nás trapných 19. Aďa to neuhráva, nevadí, proste. Vonku je asi minus 300, nevadí. Oni tu majú nejaké trapné perverzné vtipy, nikto im nerozumie, nevadí. Jožko ti ide povedať. Že je to pravda, že sú trapné, iba to som chcel. To jak mám narysovať? Aďo, ti tiež pozdravujem. Láska, príď ku mne, chýbaš mi. Vážne, posielam ti pusinky, ty knedlička moja. Dačo. Stay healthy. Poviem ti, že povie sa, že Vicaňová, že a ja vravím, že ktorá a zrazu zistím, že som tu sama. A Vicka je retardovaná. Takže Samo má nový vodomer doma, tak mu ho treba ísť zmerať, no. Tak a nemá kto odpísať, tak presne. Chýbaš nám tu. Že máme tu veľmi super akciu, že keď si kúpíš 4 vlečky hnoja, tak Janči ti dá jednu mangalicu zadarmo. A k tomu pol kila sýrov. Máš lákeť na moje intimnej partii. Do you want to hear a symphony? I can hear you! Symphony! Dáme scénu preč?